Jožo. Takže Jožko, No. poď tu na chvíľočku. Poď nič. Prajinak tu keď prekala Jozefa, hala kaj tále sastom pachtavo som na kruhom dole te poženino teadinom. Larovňa, Lečavenca, veľa zdravia, šťastia s Evičkou prajem, s deťmi, so všetkými, s nami porozumenie a čo si praješ, aby ti všetko vyšlo. Hlavne hodne zdravia, veľa šťastia do života, veľa úspechu. Ďakujem, bratu. No, som rád, že si prišiel, no a toto si nechaj. Hej, počkej. Bardzo dobrze. Ja musím dať takého káva. Jozefa máš 19. To je na Jozefa. Díky, bratu. Prepočítaj si. Prepočítaj si, bratu. Ja aj tak. Pozdravujem sestry, jak kde sú. Zdravím všetkých fanúšikov. Aj môjho brata Ervina.